Palestínsko-izraelský konflikt sa odohráva v Svätej Zemi. Tá zem bola svätá, lebo z nej mal vzísť Mesiáš. Židovský národ bol vyvolený, lebo z neho mal vzísť Mesiáš. A tieto prísľuby sa naplnili. A Mesiáš Ježiš sa narodil z Dávidovho rodu v meste Betlehem. A príchodom Ježiša sme sa všetci stali bratmi a vyvoleným ľudom. Tak Izraeliti ako Palestínčania. Ježiš je pre oba tieto národy východiskom zo slepej uličky, kde sa dnes ocitli. Prijatím Krista by konflikt stratil význam.